Otýlka, vieš, čo je nového? Nie. Mamina vie, čo je nového? No, tuším. No, Otýlka, čo myslíš, čo je nového? Myslíš, je to... Áno, myslím. V súvislosti s myškom. No, Áno, tak potom je to nové je, že Miško sa naučil bicyklovať. výborne, to je nové. A teraz sa pozrieme, aj Maco pozera na Miška. Že kde ten Miško je? Kde sa on bicykluje asi? No už ho toč, lebo už bude o chvíľu tu, tak ide rýchlo. Fíha, Jak jak Šarkan ide, fakt. Už sa aj otočila, už je už aj späť. Haló, Miško, haló, Miško. Miško! Hurá, Miško, hurá. Takže Miško sa nám naučil bicyklovať. Miško, bolo to ťažké naučiť sa bicyklovať? No, musel som trénovať, prvé som hovoril, že Že ty sa to nikdy nenaučíš? teraz už na tretí krát som sa to naučil. Nie na tretí krát, ale na tretí Deň. tretí deň. A ty si hovoril, že na tretí deň to budem vedieť a už... A ty si to neveril, čo? Neveril si. No a už je tretí deň. No a ide ti to perfektne, že? Áno. No. A prvý deň som iba jedenkrát vo jeden deň som trénoval, druhý už dvakrát a teraz jedenkrát a toto je Druhýkrát. druhýkrát. No tak ešte choď, nasadni na bicykel a odštartuj. A choď len do polovice tam, dobre? Čo tam? No len do polovice tej cesty, tam potom zastaneš. No. No. A ideš. Upsin to. A len do polovice tam sa otočíš. Tam podajte mi hlásenie. Pán major, naučil som sa bicyklovať. Úloha splnená. Úloha splnená. Gratulujem. A teraz porozprávajte študentom, ktorí sa budú tiež učiť na bicykli, že ako ste to prežívali, kapitán. Bolo to náročné? Bolo to veľmi náročné. Bolo to sústredený výcvik. Bolo to veľmi náročné. Chceli to sústredený výcvik. Dá sa to prirovnať s parašutistom? Áno, samozrejme. Áno, samozrejme. Dá sa to prirovnať s výsadkárstvom? Áno, samozrejme. Áno, samozrejme. Dobre. Tak, a teraz nám to predvedte. Vážení priatelia, vidíte? Miško sa naučil bicyklovať. Uá! Pes ide, pozor! Pes ide! Poplach!